Mesto Žilina v spolupráci s agentúrou Duna vám prinášajú 18. ročník staromestských slávností. Od 31. mája až do 2. júna sa budú na námestí Andreja Hlinku a na Marianskom námestí konať veľkolepé oslavy a koncerty. Vystúpia české a slovenské hviezdy Helena Vondračková, Tublatanka, Divoký Bill, Polemik, Slobodná Európa, Lojzo, Robo Grigorov, AMO a iní. Generálny partner Kia Motor Slovakia. Reklamy a mediálni partneri. Viac informácií na staromestské slávnosti.sk.